tomto článku budem hovoriť o téme interrupcií, pochode za život a o politických udalostiach s tým spojenými. Článok rozšírim aj o tému registrované partnerstvá. Všetci sa zhodneme na tom, že ideálne by bolo, aby interrupcií bolo čo najmenej. Na druhej strane nevidím žiaden význam v tom, aby interrupcie boli zakázané. Interrupcia je právo ženy a nemá žiaden význam to zakazovať, pretože to by žiaden problém neriešilo. Významná vec, ktorá zredukuje interrupcie, je sexuálna výchova, školenie mládeže o antikoncepcii. Náboženskí katolícki konzervatívci, ktorí sú tak veľmi proti potratom, považujú antikoncepciu pomaly za väčšie zlo ako potrat samotný, viac tu. Veľmi radikálne bojujú aj proti sexuálnej výchove na školách. Ako chcú katolíci bojovať za život, keď základným symbolom ich viery je smrť, kríž, mŕtve telo na kríži. Kresťanstvo je náboženstvo smrti. Základ každej omše je pripomínanie si smrti Krista. Náboženskí šialenci by sa mali nad sebou zamyslieť. Ako chcú katolíci bojovať za život, keď ich cirkev za svoju históriu napáchala tak veľa zla. Krvavé pokresťančovanie pohanov, ustašovci, križiacke výpravy, vojnové konflikty medzi katolíkmi a protestantami, inkvizícia nepotrebujú komentár. Najviac zločinecká organizácia chce poučovať, ako veľmi je za život. Názov náboženskej akcie Pochod za život je chybný. Už len samotný názov náboženskej akcie Pochod za život je chyba, je to cynické zavádzanie. Už aj samotným katolíkom je trápne, že stále bojujú proti niečomu, proti potratom, proti antikoncepcii, proti homosexuálom, tak sa snažia na verejnosti zapôsobiť aspoň nejakými pozitívnymi sloganmi, že akože sú za niečo a nie proti niečomu. Katolíci nie sú za život, ale proti potratom. Prečo som proti obmedzeniu potratov? Čo mi v novelách prekáža? Ďalší dôvod je to, že nejde len o to, aká novela sa navrhuje, ale aj o to, kto ju navrhuje. Návrhy na obmedzenie potratov boli od šialených náboženských fanatikov. Bolo by veľmi smutné a kontroverzné, ak by poslanci odhlasovali za zákon, za ktorým stojí hrstka náboženských radikálov. Katolícky radikalizmus je v populácii zastúpený asi tak 5%, takže poslanci by tak išli proti vôli 95% občanov Slovenska. Odhlasovanie takejto novely by znamenalo spochybnenie sekulárneho štátu a parlament by nám pripomínal skôr kostol ako neutrálnu pôdu, ktorá nie je viazaná na žiadne náboženstvo alebo ideológiu, ako sa píše v ústave. Ďalšia stránka veci je to, že v navrhovaných novelách nešlo len o obmedzenie potratov, ale aj o posilnenie informovania ženy o alternatívnych riešeniach. Áno, a ja som za to, aby bola žena lepšie informovaná, a to hlavne o možnostiach anonymného pôrodu, čo je možnosť, ktorá už dnes existuje, len sa o nej málo hovorí a mnoho ľudí o nej nevie. Na takto anonymne porodené deti čakajú obrovské fronty čakateľov, ktorí si chcú dieťa adoptovať. Odvrátená tvár navrhovaných noviel je však v tom, že by zákon dal rozšírenú možnosť informovať o rizikách potratu katolíckym mimovládnym organizáciám, katolíckým radikálom, ktorí by strašili ženu pocitom viny pri potrate a strašili by a zveličovali by možné riziká. Zákon by mal po správnosť do určitej miery regulovať katolíckým radikálom, respektíve katolíckým organizáciám komunikáciu so ženou, ktorá ide na potrat, pretože katolícky radikál je k žene, ktorá chce ísť na potrat, rovnako objektívny ako neonacista k Rómom v koncentračnom tábore. Obrazne povedané, správne miesto, kde by ženy mohli byť informované o možnosti anonymného pôrodu, sú školy, neutrálna školská pôda v rámci sexuálnej výchovy, nezúriví náboženskí fanatici. Tiež je rozumné, aby bola žena pred žiadosťou o potrat informovaná o možnosti anonymného pôrodu, avšak musí ju informovať sekulárny človek, nezúrivý katolícky radikál. Tiež sa nesmie vytvárať na danú ženu psychický tlak, aby sa rozhodla tak či onak. Pápeži versus potraty. Kým pápež Ján Pavol II urobil z katolíckej cirkvi náboženstvo, ktorého základom viery je vojna proti sexualite, potratom, antikoncepcii, naopak pápež František kritizuje katolíkov, že katolíci sú posadnutí témami, ako sú potraty, gejovia, antikoncepcia. Potraty ako politicky populistická téma. Človeku je až na zvracanie, ako sa jeden politik pred druhým predbieha, kto je väčší katolík konzervatívec, keď v parlamente boli predložené až 4 návrhy zákona na obmedzenie potratov. Slovensko, Slováci je sekulárna spoločnosť, avšak zastupiteľská demokracia často veľmi zlyhá a parlament vôbec neodzrkadľuje vôľu naprostej drvivej väčšiny občanov. Parlament nám niekedy pripomína viac kostol ako sekulárnu nezávislú inštitúciu. Akékoľvek obmedzovanie potratov považujem za veľmi nebezpečný precedens, pretože obmedzovanie potratov sa môže stať pravidlo. Každá vláda, aby populisticky zapôsobila na voličov, akí sú katolíci, by obmedzovala potraty, až by to skončilo ako v Poľsku, kde sa potraty úplne zakázali. Potraty je veľmi ľahké zakázať, ale veľmi ťažké ich nejaká vláda znovu obnoví, nakoľko ide o extrémne citlivú tému. Nakoniec všetko dobre dopadlo, pretože v parlamente ani jeden zo 4 návrhov neprešiel ani do druhého čítania a bolo to veľmi tesné. Ľudia možno považujú toto víťazstvo dobra za samozrejmosť, ale vtedy to ako samozrejmosť považované nebolo. Stal sa zázrak v pozitívnom zmysle, keď to neprešlo ani napriek tomu, že sa hlasovalo 3 dni po pochode, čo je teda politicky populistický, ale poriadny hnus. Mentálne narušený politik Andrej Danko dokonca podpísal memorandum s organizátormi pochodu 2 dni pred pochodom. Čistý hnus. Danko zradil svojich voličov a zabudol, že 95% jeho voličov boli jasne sekulárne zmýšľajúci ľudia. Na svojom Facebooku napísal, že chce tým memorandum bojovať proti liberálnym šialenstvám, čo je už na psychiatrickú hospitalizáciu. Keď sa nedostala do parlamentu Slotova SNS, verím tomu, že sa na najbližšie voľby nedostane do parlamentu Ano Dankova SNS, pretože to je 10-krát tak veľký psychopat, ako bol opitý Slota. Kde boli tie staré dobré zlaté časy, keď bol predseda SNS Slota? Ďalší politik, ktorý si tým najviac úbohým spôsobom populisticky zberal bodíky, bol Boris Kolár. Dokonca v deň pochodu mal na svoje video platenú reklamu na Facebooku. Vo videu mu vadí, že neutrálna univerzitná pôda neprenajala svoje priestory pre šialených náboženských fanatikov na ich silne politickú a zároveň náboženskú klérofašistickú akciu. Ako by cirkev nemala dosť svojich vlastných priestorov, ako sú napríklad kostoly, kde si mohla usporiadať svoje akcie. Boris, je mi z teba na zvracanie. Kolár si tiež nezabudol vo videu kopnúť do organizácie, ktorá zastupuje práva gejov.
Zatrpknutý homofób, ktorý nemá ani štipku sebareflexie. Neuvedomuje si, že z pohľadu katolíkov je jeho silne promiskuitný životný štýl presne tak rovnako zlá úchylka ako je homosexualita. Dokonca aj silne katolícky konzervatívec v jeho strane Milan Krajniak sa vyjadroval o homosexuáloch ďaleko opatrnejšie a tolerantnejšie. Bolo by dobré, ak by Kolár mal aspoň trochu sebareflexie a keď on sám trpí úchylkou mnohoženstva, tak nech je tolerantný aj k úchylke homosexuálov. Mať rovnaký meter na seba a na ostatných by bolo na mieste. Kolár si tiež neuvedomuje, že svojim radikalizmom od seba odháňa slušných voličov. Radikálny volič bude voliť tak či onak Kotlebu či Harabina a je veľmi zvláštne, prečo sa Kolár nesnaží osloviť aj umiernených voličov. To by si vyžadovalo trochu slušného vystupovania. Tiež kontroverzná bola jeho účasť na dúhovom antipochode, nakoľko jeho mnohoženstvo teda vôbec nie je príklad tradičnej rodiny. Kolár nepochopil, že medzi náboženskými fanatikmi je tam nežiadúci host, ktorý je tam sotva trpený a aj čo do preferencií mu to skôr uškodí ako pomôže. Tiež častými agresívnymi útokmi na stranu Progresívne Slovensku či karikatúrami na prezidentku sa Kolár dobrovoľne vzdáva možnosti osloviť umiernene zmýšľajúcich voličov. Niekedy mi príde Kotleba ďaleko viac umiernený a inteligentný ako Boris Kolár. Politicko-mocenská akcia biskupov. Výhrada proti pochodu za život. Hoci Kristus hlásal chudobu, katolícka cirkev na Slovensku je opak toho. Nienadarmo sa hovorí, že peniaze, mamona kazia charakter človeka. Peniaze rovná sa moc. Katolícki biskupi si žijú v prepichu, disponujú neobmedzeným zdrojom peňazí od štátu, ktorý ich štedro krmí, biskupi sú posadnutí mocou a peniazmi. Pripomínam, že organizátorom pochodu nebol nikto iný ako Konferencia biskupov Slovenska. Aká náhoda. Biskupi samozrejme nemali žiaden úprimný úmysel, len ako ľudia posadnutí peniazmi a mocou si potrebovali dokazovať, aký majú vplyv. Pár mesiacov dozadu sa biskupom podarilo proti vôli 95% občanov Slovenska vybaviť u politikov navýšenie štátnych dotácií pre cirkev, čím politici napľuli svojim voličom do tváre. Biskupi si mysleli, že už nič ich nezastaví. Boli si úplne istí, že po ich klerofašistickom pochode sa im podarí presadiť obmedzenie potratov aspoň jeden návrh zo štyroch. Mýlili sa, pretože si neuvedomili, že slovenská spoločnosť je sekulárna a že parlament nie je kostol. Na pochode sa zúčastnilo 50 000 ľudí, čo je v skutočnosti málo, nakoľko biskupi nechali v každom kostole prečítať svoj pastierský list, v ktorom pozývali veriacich na tento klerofašistický pochod. Veriaci boli doslova dovážaní autobusmi na pochod. Minimálne jeden autobus odchádzal z každého dekanátu. Žiadna iná organizácia ako katolícka cirkev si nemôže dovoliť taký luxus, že má pobočku svojej organizácie v každej dedine je kostol. Je najvyšší čas, aby došlo k odluke od štátu, aby štát prestal drogovať biskupov peniazmi. Pri odluke cirkvi od štátu by si biskupi finančne nemohli dovoliť takéto nákladné politické agitačné akcie. Registrované partnerstvá. Čo je to vlastne registrované partnerstvo? Registrované partnerstvo je právny zväzok, ktorý má niektoré spoločné a iné odlišné prvky ako manželstvo. Väčšina ľudí na Slovensku ani nevie, čo je to vlastne registrované partnerstvo. V médiách je táto téma spájaná výlučne len s homosexuálmi. Pravda je taká, že registrované partnerstvo umožňuje vytvoriť zväzok aj heterosexuálnym párom opačného pohlavia. Média veľmi vážne zlyhávajú v informovaní verejnosti, čo to vlastne registrované partnerstvo je. Registrované partnerstvá by mali omnoho väčšiu podporu verejnosti, ak by média povedali celú pravdu, že ide o rozšírenie práv nielen homosexuálom, ale aj heterosexuálom. Obávam sa, že niektorí politici, ktorí nemajú právnické vzdelanie, ktorí tak vehementne bojujú proti registrovaným partnerstvám, ako je napríklad Boris Kolár, ani poriadne nevedia, čo to vlastne registrované partnerstvo je. Registrované partnerstvá zbytočne umelo rozdeľujú spoločnosť. Môžu za to ortodoxní katolíci a dezinformačná propaganda alternatívnych médií s podporou ruských tajných služieb, ktorých hlavným cieľom je poštvávať ľudí proti sebe. Dokonca ani umiernený katolík, ktorý neodsudzuje homosexuálov, by nemal mať s registrovanými partnerstvami žiaden problém. Kým katolícke médiá na Slovensku cenzurujú pápeža vo všetkých jeho nepohodlných liberálnych výrokoch, naopak v médiách v anglickom jazyku nájdeme aj výroky pápeža, ktoré otvorene registrované partnerstvá podporujú. Napríklad tu a tu, po anglicky registrované partnerstvo sa povie civil union. Kým o mnoho viac katolíckom a konzervatívnom Chorvátsku už majú registrované partnerstvá, na Slovensku ešte nie. Medzi slovenskými politikmi sa táto téma začala populisticky zneužívať na preteky rozdeľovať spoločnosť, ktorý politik je väčší konzervatívec. Preteky medzi Kotlebom, Dankom, Kolárom, Ficom, Matovičom. Zastupiteľská parlamentná demokracia má svoje trhliny. Všetko je o predsedoch strán. Ak je predseda strany idiot, potom trpí celá strana. Predsedovia strán na Slovensku nie sú osobnosti. Stačilo by predsedov strán vymeniť za iných a zrazu by s registrovanými partnerstvami politické strany nemali žiaden problém. Igor Matovič je zvláštna osoba. V prezidentských voľbách kritizoval biskupa Oroša za to, že odhováral, aby volili Čaputovú, tiež vyzýval voličov, aby sa nerozdeľovali na téme registrované partnerstvá. To som na ňom oceňoval. Tiež ešte pár mesiacov dozadu v rozhovore pre denník N povedal, že poslancom pri registrovaných partnerstvách nechá voľnú ruku. Zdalo sa, že Matovič má vcelku tolerantný svetonázor. Nakoľko Matovičovi klesajú preferencie a má obavy, či sa do parlamentu vôbec dostane, v zúfalej situácii začal robiť zúfalé kroky. Obávam sa, že tieto jeho populistické kroky môžu jeho stranu priniesť definitívne do hrobu. Nakoľko pokladník jeho strany je katolícky radikál poslanec Eduard Heger, ktorý pokiaľ viem aj robí kazateľa v nejakej katolíckej sekte, mohol ho povzbudiť, aby v registrovaných partnerstvách otočil. Informácie tu. Na Matovičovom populizme sa pohoršoval aj Alois Hlina. Matovič chce, aby sa téma registrovaných partnerstiev neriešila, pritom on sám túto tému rieši, keď sa vyjadril jasne proti. Matovič si protirečí. Ďalšie pozitívum schválenia registrovaných partnerstiev je to, že ide o indikátor vyspelosti a sekulárnosti spoločnosti, že sme slobodní od egregoru náboženstva. Najväčšie výhrady proti gejom majú náboženský založení ľudia, avšak aj ľudia bez náboženskej identity môžu byť homofóbni, pretože sú stále pod vplyvom určitej časti egregoru náboženstva, čo nie je príliš na chválu.
Dôvod, prečo má kresťanstvo výhrady k homosexualite, je veľmi negatívny postoj k sexualite ako celku. Iné dôvody homofóbie je nevedomosť a neinformovanosť ľudí z oblasti medicíny a histórie. Záverom, kresťanstvo a islam majú rovnaké problémy. Podobne ako v kresťanstve, tak aj v islamu vždy ťahá tá radikálna interpretácia náboženstva za dlhší koniec.